fajn, príjemné popoludne, trošku silným skorením, ale predsa len pýtam vás na tom mimoriadnom, teda dneska už nie je mimoriadne, bo už sú všetky riadne zasadania, aby sa vás prihostla. Jediným bodom programu je asfaltovanie, úprava ciest z tých peňazí, ktoré sa nám zvyšili, ktoré nám teda budú prepočítať stavby vedúci. Už počítam s tým, že aj druhá vrstva, aj vlastne to, čo sa malo urobiť, tak malo by tam nastať nejakých 127 tisíc, 100 tisíc, možno, že to nebude 127 tisíc, ale tých 100 tisíc to by malo byť určité. Povedali sme, že mali by sme to použiť na to, čo nebolo plánované tam, kde máme kanál, takže ja som niečo pripravil, samozrejme, určite máte niečo pripravené vy, to znamená, že uvidíme, že čo vlastne, kde sa vieme zhodnúť a kde vieme, alebo teda ešte máte vy nápad nejaký, ktorý som ja nemal. Takže mňa, čo napadlo, tak to je Partizánska ulica okolo Cintorína. Tam máme skoro ku moste aj asfalt granit, znamená tam je len poškodené, tam by stačila jedna vrstva. Potom Potočná, keď ideme stadial smerom na do dvoru, tak prvá Potočná, to má asi 80 metrov, krát 4 metre, to je 320 metrov, tá druhá je tam nejakých 60-70 metrov, podľa toho, že kde sú, to znamená zase tam, kde sú od Halčinovci, Jašňákovci, potom je to cesta okolo Sulitky, tam vlastne máme kanál až ku Halčinovcom, ale tam by sme kvôli tým stopom, ktoré sa na rok určite dáme preložiť, pretože tá cesta je tam teraz vlastne takto rozdvojená a je problém aj sa síce so smetiarským autom ísť. Oproti Sulitkovi Haber Pavol, tam je tiež kanál urobené, tam je asi 50 metrov. Ihrisko vo dvore by nebolo zle, keby sme. Teraz sme išli do jedného mekého projektu, žiadali sme tam 6 tisíc na detské ihrisko, lavičky, koše nové, kedy sme tú trávu tam spalili a dali na to jednu kosku asfaltu, tak sme mali veľmi pekné kontrolisko, pretože už tam je to trošku zarastené. Dalo sa to udržiavať, ale už teraz je to dosť tak zarastené. Takže toto sú nejaké návrhy moje, ktoré som myslel, že bolo by treba urobiť. Ja si myslím, že teraz by bolo dobre otvoriť k tomu diskusiu a nejaké pripomienky vaše alebo návrhy vaše. Tam okolo Sulitky a Halčinovcov, tam by som navrhoval po prípade len ako trojmetrovú aj podvozkov, lebo tam je jeseň, ja naučím sa. Ako po tie stĺpy ísť normálne tak, koľko sa dá? Áno, ale potom ďalej už len vlastne nejaký jedný kruh vlastne. Lebo tam ako tie stĺpy musíme dať preč. Ako okolo myslím, že by to bolo nebolo šťastné, že keby sme riešili aj ako... Nie, potom, ak by sa stĺpy dávali preč, ak by sa vyťahovali, tak ono by to vytrhlo. Ku tým stĺpom, ale k stĺpom vraví, že jedna potom ešte, či jak? Ja som myslel, že takto. Okolo stĺpa z jednej strany, bolo toho plotu, čo je. Uh-huh. Hej, ale ako keby jedna kruhovka. Uh-huh. A úplne až okolo. Dobre. Ale len ten jeden, lebo ten druhý vrám, že tam sa bude... No nech sa páči. Partizánska alebo Cintorína? Od Cintorína. Vlastne keď zoberieme ten Cintorín, kde je kaplnka, nie kde teraz chovám, ale kde je kaplnka, kde sú partizáni a vlastne od bočka, jak je, tak tam je vlastne asfalt daný, bo tam bol asfalt. Tam je, ak sme kanál kopali, bo kanál je kopaný až ku Halčinovcom, hej. To znamená, že tam potiahnuť vlastne tu, z tej začiatku by stačila, ja som tam mal stavby vedúceho, že či by stačila jedna vrstva asfaltu, tam kde je ten asfalt, je povedal, že áno, určite by stačila. A tam ďalej, ak je most, a za mostom až ku Halčinovcom, tam keby sme zobrali, tam je asi len 3 metre pás, to znamená, že pekne zarovnať kraje, potiahnuť asfalt, tam je až po koniec je až tam kanál domen. Čiže nie pochod celý Cintorín, len tam, kde končí asfalt a ďalej, hej? Od križovatky by sme išli, lebo ten asfalt tam je, len tam jednu vrstvu by sme dali. Tam je. Od križovatky ktorej? No keď ideš ku moste a pokračuješ ďalej. Y-ka, tam by nám stačila jedna vrstva asfaltu. Tam netreba, a kde by končila ku moste a tam by sme dali dve vrstvy normálne.
A nič na tieto od križa látky k mostu, že to tam je len 30 metrov. No nie, hej. Môžete 120 metrov, tam by třeba bolo dvě vrstvy potom, ne? Keby sa by sa zrobila kvalitne. Tá potočno, tá pierso tuto vzáros, jak som... Gierbovie. Gierbovie, tam je 80 metrov. Ja to tak pocetol, to môžem 800 metrov, 320 metrov, keby tá druga bola, ja neviem, 60, to môžem 240 metrov. Kalkočku? Nie, pero to som, bo ja som nebol ani hore. Tu keď tu bolo 60 krát 4, to bolo 240 metrov. Štvorákov teda Sulitka tam, keby sme šli až do gore ku Halčinov, 250 asi. Určite, no, to je 250 krát, tam je 1000 štvorákov. Jak? 1000 štvorákov. No a keď vezmeme, že, no keby sme to teraz ženi tak len tak spocedali aj tej irisko na dvoře, to je 800, 1120, 1360, 2360, 2560, 3560, keby sme tak šli. A tam by nám vyslo za tie cesty 100 000, nejakých 4 000 metrov štvorcových. To je 4 000 štvorákov, no. By sa nám dalo dať približne. Lebo na tak máme tam kanál. To dvor návrhu sú všetky ulice zahrnuté, kde je hotová kanalizácia? Je hotová kanalizácia. A v tom sobie myslím, nie, fakt ja poviem, že... Ja myslel, že Čiška ešte povie, že sobie to poviem... Presne, bo toto by sme mal zmiežané v piatok, hej, a Čiška myšiel, že súdia ste povedli, že idem, no, predávne. Mal som takú informáciu, keď sme začínali tú druhú etapu asfaltovať, že všade, kde je hotová kanalizácia, keď sú siete, že bude asfalt spravený. Ja to takto prezentujem aj občanom a teraz zistujem, že vlastne, že len preto, že sa zvýšili peniaze, tak zaasfaltujeme všade, kde je kanál. Chvála Pánu Bohu, takže to bude takto, lebo ten asfalt zvolí svoj dôsledku, chceme boli však, a myslím, že všetci chceme Ja sa chcem ešte opýtať na ulicu Jana Pavla. Myslím, tá slepá ulica, jak sa vidie tu hore, od úradu, dole. Ona je vysypaná štrkom, alebo už je tá prvá vrstva? Vysypaná štrkom. Vysypaná štrkom. To končia? Nie. Už je zarátané, že zrúdne. To je zarátané. To je zarátané v tom? Hej, to je zarátané. Tam je kanalizácia. Tam som nevidel ani jednu šachtu, ja som sa tam nevidel. Ani jednu šachtu som tam. No teraz ju ešte neuvidíš, lebo to sú je štrkom, to znamená, že štrk je... A štrk je na úrovni. Dobre, tak to sa pýta. Ono aj teraz, jak sme tu minule, keď sme mali stredenie, aj teraz ľudia počúvali, tak videli, že sme rozprávali o tom, že niekde je tým jedno zaasfaltované, tak... Fakt nie, videli, ale nepočuli. Videli, ale nepočuli. Nepočuli ho. Toto, čo sme chceli, počuli, nepočuli. Nepočuli? Vôbec nepočuli. Lebo nám na Revolučnej tam si potom poznačili, že kde bolo treba, a potom si poznačili, kde bolo treba, čo ľudia mi volali, že kde ešte... My vieme, bo nám to rozprával potom, že sa ešte prejavia, keby náhodou... Ale tá dvorku vôbec nebolo rozumieť. Boli obrovské šumy, bol obraz vidno a vôbec nebolo. Niekto sa žiaj, že čo sme chceli... Na internete to bolo počuť. Na internete to bolo. Ja som rozprával s tou novinárkou z Korzara, ona všetko počula, lebo pýtala sa ma... Taká bol, keď nepočuli len zvuk z kamery, nepočuli z mikrofónu. To bol technický problém ten deň, keď sme vysielali priamo, priame pre nás. Ale cez internet... Na internete je všetko. Na internete je všetko pojavlá. No, ku tým návrhom, nech sa páči. Ja som mal takú predstavu, jasne. A ešte, lebo ja viem, že... Ja si myslím, že čo by sa dalo ešte urobiť, lebo Ondrej, viem, že rozprávali sme o športovej ulici. Určite by som nebol proti, keby sme urobili, že by sa tam dala štrkodrva. Uvalcovalo sa to, celá tá vaša ulica športová. S tým, že my máme tam uličnú púšť. Nie? Znamená, že tam určite by bolo treba minimálne dve uličné púšte urobiť, pretože pokiaľ tú vodu nechytíme, tak to je zbytočné.
Ja som napríklad, keď sme prechádzali s investičnou komisiou, tak sme prechádzali aj tie uličné púšte, ktoré by oni urobili, tie BG žľaby. A priznám sa napríklad, že chcel som aj ak hore na Kosorku, jak je moja mama tam vlastne z jednej, z druhej strany. Minule som pozeral, keď pršalo a po tej prsovej prvej vrstve neostala voda nikde. Akože neostala v tej doline voda. Rozmýšľam, že či musím to ešte odsledovať. Ale tam je rúra, nie čo berie vodu, takže steklo do jarku a zišlo do nás. Keď je dobre vyspadované... Nestáva voda, no. Môžem si k tomu vyšiť, tak jak ste dávali na športovú, možno, že by bolo dobre tiež aj čo vlastne tu Tatranskú leme je od Karoľa. Tam je potom vždy aj v zime problém vyjsť autom. Niečo tak. Tam musíme urobiť jednu vec, už sľubujeme asi 2 roky ľuďom, tú vodu na náš pozemok pustiť. Lebo tá voda potom ide smerom vlastne ku Galikovcom. A už im asi 2 roky dobre slibujeme, tam bolo by treba zobrať alebo tu nachytiť uličnú púšť, alebo z jednej alebo z druhej strany pustiť to smerom na náš pozemok, ktorý pokračuje ďalej až do potoka. Na Dekučišom šarom, tam viac púšiť. Tak, keď prekopíš cestu, teraz je prekopané, že voda dažďová ide od Pukla od pána Majerčáka, policajta, ide dolu ku Galikovcom. Keď prekopeš tú vodu, čo ide od Ferakára, prekopeš, že by šla ku rieke, no tá pôjde súkromníkom Rukovancovi alebo Karolovi. Ale vždycky pôjde po celej Luke a teraz to je sústredené všetko ku Galikovcom. Vieš, lebo teraz tá prekopa je tak, že tá ide skutočne ako celá ku Galikovcom. Tam nám treba čo si vymyslieť. A tam možno, že by postalo za to, ale celý pozemok je náš, tak potom urobiť jednu vec takú, že urobiť priekopu, prečo by malo ísť susedom. Urobiť priekopu, aj keby sme tam nedali žľabovky, aj keby sme tam nedali nič normálne, urobiť len priekopu a tá priekopa by to zviedla do rieky. To je obec do rieky. Takže tam je to, o čom rozmýšľa, tam to treba urobiť a tak je nič, ako všetko. Bolo vedľa cesty, nie? Áno, také ľačo, ako bolo vedľa cesty. Jednoducho, normálne urobiť tak, bez nechaj travu zarastie, ale spadovo niekde do rieky. Že by sme neškodili ani jedným, ani druhým. Lebo také polovičné riešenie to tiež nie je. Ale to už sme zase pri tomto, ja neviem, že treba o tom hovoriť, ale o tých cestách. No, ďalej sa nemáme, lebo 4000 je narátal, že to, čo sme povedali. Tam by, keby zostalo ešte tie peniaze, tak tá športová by sa určite, myslím si, že by vošla do toho, že by sa vysypala a uvalcovala. Bo ešte bolo by, kde, povedzme, výjazd na cintorín, keby tam len je kúsok tam, hej, chodí sa tam. Ďalšia vec, keď potom prší vlato, všetko ide dole. To isté, ak sa zrobila, neviem, ako tam vyzerá tá nová, hej, na cintorín. Bude sa chodí tam, hej, 2 metre, alebo koľko. Ale na kúsok sme boli do toho zahrnúť, len ten výjazd do na ten... To je pár metrov, hej. Ten výjazd, to zase nie je tak toľko štvorákov. Ale samolo... už potom poza ten cintorín, kde si Vieš to tak je, že poza cintorín to by chcelo zobrať vysypať to prv, lebo to je len skrivka zobratá. A ja neviem, či aj tak by sa nedalo ísť tu na okolo Partizanov a tam ísť postupne to dávať. Lebo keď začneme to z kraja, že či to budeme, neviem, či toľko to v rukách sa neodniesie, lebo tam zase tí, koľko sme počítali, 70 hrobových miest. No, to znamená 70 hrobových miest to je... To viem, že tam je viedne, že 30, máš 4 metory, tam je. Lebo máme niečo aj dvojhrobky, už aj na tom cintoríne porobené, to znamená, že v 70 hrobových miest, keby bolo 80, to je nejakých možno aj 5, 6, 7 rokov. Ne? Lebo vždycky zase niekto zomrie, kto už má hrobku dvojhrobku. Ale tam sa tu treba špekulovať, lebo ďalšie hrobky, kto ten betóny bude môcť vytrávať? Co s nimi? Tam môžem do toho vstúpiť, tam keď už cestu, tak poprvé tam treba spevniť. Teraz to je základ, presne. Potom je tam jaro, to znamená, tam bude treba aj toto vyregulovať. Lebo to celé, musím, už som rozprával vedúcemu. Po hore, svah, niečo s tým urobiť, lebo to tam bude zvetrávať. Čiže tam si myslím, do tejto cesty ísť, tak to je mesičný náklad jednorazový, nejaký väčší. Ja som celý normálny. Práve z toho, že viem, že robí sa také, keby bolo povedne 2 metre. Máme to, že aspoň prejde tam. Tam treba to dokončiť aj tú priekopu, lebo to ide vlastne na tú cestu. To budeš ísť autom, 2 metre stačí?
A už keby ste... Keď sa betóny vyvážiť hore, honka, neviem, či to robíte. No, to už na to som nerad. Potrebujú sa 3 metre, hej. A tam je ten priestor, takže zoberieš plotu a už si v podstate v jarku. Čiže tam, keď to nespevníš, že s nasypami a tak, ako nič. A tam je dosť veľká voda. Čiže tam treba vyregulovať. Ja neviem, v podstate ľuďom môžu chodiť aj po týmto linii normálne. To sa preniesie? No, to je to schodnejšie momentálne teraz, okamžite vyššie. Ale ten kúsok tam medzi cintorínami, ten bol, tam sa mi vždy chodí, ďalší pánom aj zabráni sa tomu, aby sa tam vylievalo. To je tam. Medzi cintorínami, hej? To myslíš potom aj z tej cesty ten kúsok sva? Ten tý rastal. Ja myslím, že to zvládnula voda. Tam má to iné kolo Ferrakarola, tam kanál určite nepojde. Tam je plánovaný kanál. Na tej ceste, ja som to minulý Janovi z Taskovi ukazoval, jak tam máme projektovaný kanál. Tam projektovaný. Máme projektovaný. Po tej druhé kolo Ferrakarola. Nepozeraj sme projektované. A tu kolo Turbárskej Luky na Športovu, pod Kyselou Športová, tam je tiež kanál projektovaný. Tá spojnica. Lebo tam logicky nevidno, že by mal byť. Keď by... Ja no neviem, kde slaví povedať teraz. Lebo ten úsek by mohol byť k dispozícii hneď. Asfaltovaný. A už vlastne sme v tretine, čo sa týka dĺžky, hej, zo športovou. Možno na tých 100 metre, nie? No, tam by teoreticky... Ale prístup ku ihrisku, teraz tam požarníci často jazdia i chodia... Tam jedine, že by tá vlastne tie pozemky, ktoré sú, lebo podľa územného plánu by tam mala byť IBVčka, čo je Urbárske. To je jedine, že by... Ale by to nie je problém, to sa dá pozrieť. Pokiaľ tam nepojde kanál, tak ja navrhujem, aby aj tam... Tak to do toho posledného pohľadu. Aj tam. By sa zvyšilo, že aj... Lebo ono tam, jak hovoríme o tej, čo si ty hovoril, Jano, tak tam je plánované, bo minule sme s Janom Stubákom pozerali, ja som uvaril, že tam ide. Tamto je tak, že ono, jak vyjdeš tak na ten kopec, tak ide. Znamená, že títo, čo sú po tej aj po tej strane, by sa napojili na tento kanál. Lebo inak by sa museli napájať dole. Tak je projekt. No ja som myslel, že len ide, lebo keď zoberieš, ideme kolo Svojitkovej, kanál ešte máme asi 20 metrov alebo 25 vyššie. Áno. Ešte 20 alebo 25 metrov vyššie nejde ten kanál až ku Rastovic, jak si to přijde se mnou, ani ku Veľkovi od Proska, ale je úštik vyššie. A tí ľudia, čo tam budú na tej ulici stávať, tak všetci sa napojia na ten kanál. Tak jedine, keď zostane, jak sa povedal Fera Karola od Hajce, ako dolu, tak všetci sa napojia ku Veľkovi od Proska. Nerozumiem, čemu budeme mieli ísť kanálem do tej križovatky, tu dolu poza Fera Karola. Jako nerozumiem, čemu budeme tam mieli ísť. Nemôžu skali tým. Tam je vôbec nemusím. Absolutne tam je nebyli. Kránal je už nemôžil, keď som chodil, tak sme chodili normálne. Aj lebe už hočil. No, ale ty podľa mňa aj by hočil, ale hočili sme. Jak je, čo ľudia bývajú a dolu smerom ku rieke a poza rieku až ku ľama. Tak sme rozmýšľali aj my, ale bolo povedané, že vlastne aj tam tá vrchná časť, že jak sú Hovanca a Dári, takže tam môžu byť tiež niekedy potom stavené pozemky. Ale je to v pláne, takže neviem, ja by som bol rád veľmi, keby si... Ako poviem, že v projektovej dokumentácii to je jedno. Ja som minule ukazoval Janovi Stupakovi. Neviem, či si ty bol, tu sme to mali. Toto sa tam pozriem, toto neviem, si slabý povedať. Vieš, to čo si ty povedal. No čo, máte niečo ku cestám? Urobíme ešte, to? Ešte označenie Janových hydrantov a uzáverov. Pri nás rozprávam tie 2 roky, minule som si volal, chlapi nemajú problém to vysieť a treba im to vyznačiť. Naozaj za 2 roky si nemal čas. Ten hydrant, čo je hodnotný? Ten hydrant aj uzáver je. 2 roky Janovský rozprávam, nemal si času, bol hodným. Nie, to je normálne odpovedzie, nie. Vôbec normálne odpovedzie, nemal som. Miloš. No. Oni každé ráno dejdu vysekávať, zavolajú, prídem. Volali aj na Vysokej Hore, ja som už v Spiske povedal, prídem dneska sme išli zase po Revolučnej, po Potočnej, hovorí, zajtra pôjdeme na Vysokú Horu. Ja pôjdeme zajtra. Dva roky ti rozprávam. Dva roky. Za 2 roky ty si našiel pol hodiny času, ako by vykopáne, spojazdené. Je tam prvá vrstva. Tak, my
sme povedali, že do druhej vrstvy musíme prejsť všetko, niečo, že by sme nič nezabudli. To sme povedali tu na minulé, že aj stavby vedúci prejde s nami. Ne? Lebo viete, potom, keď už to urobíme, tam potom čo ich budeme volať s kadrom, že by prišli vysekať. Ja som s chlapmi rozprával, oni nemajú problém, treba im to vyznačiť. Ja viem, že oni nemajú problém, že to je ich robota. Oni sú za to zaplatení. Opýtam sa, teraz ste krátku úseky na dorábku, teda z tých voľných peňazí, čo máme. V podstate niekde pôjde nasyp, niekde pôjde jedna vrstva, niekde obidve. Ako to budeme riadiť finančne? Lebo tu sa môžeme dostať... Každú a jednu, tak jak aj túto teraz, čo je... Tak... Čiže nacení sa každú úsek a podľa toho? On vlastne, my v projekte ho máme, aj šírku ho máme, len nebol vo výkaze vo výmer. Oni geodet príde, vytyčí to, to znamená, že aj minulé sme my tu mali ako stavebný deo zo stavby vedúci a ja s tým, že my chceme mať všetky ulice, všetky chceme mať. No, ale či sa neurčí nejaký postup, aby sa sledovala finančná otázka a potom sa povie dosť jednoducho už ďalej nemáme, alebo... Vlastne, keď sa mu povie, keď to dneska odsúhlasíme takto, tak ja zajtra, síce zajtra nebo zajtra som v Košice, ale proste spojíme sa so stavbým vedúcim a so stavebným dozorom a budeme si to sledovať jednoducho, že by sme, nerad by som bol, že by sme to, ja neviem, prešvihli nejak finančne, ale zase poviem, pokiaľ by sa úmysel je urobiť čo najviac, aj. Čo najviac z toho, čo sa dá urobiť. No, keď môžem, nerad by si bol, že by sme prešvihli, ale myslím, že treba to riadiť tak, aby sme nemali práce najviac, žiadne, v tej sume, jak je, ale čo najviac, v tej sume. Tak sme možno nemuseli rýchlo ešte nejaký úver. Toto, čo musí byť urobené, musí byť urobené. Povedal nám stavby vedúci, že počítal s prvou, s druhou vrstvou, so všetkým počítal, že to všetko počítal, toľko to je. No to znamená, že približne tých 4 000 štvorákov by to vyšlo, to je ako keby jedna ulica. No a keď zoberieme to, čítame, tak mali by sme do toho bez problémov bolesť. Hej. Preto to, ja som si to tak pozoril, že dneska som si chcel ešte viacej pomerať, ale uvidí už sa potom, mali sme toto, čo sa stalo, no uvidíme, že ja som bol teraz na pohotovosti na tabuľku spálenú. Chvála Bohu, že nič viacej sa nestalo. No, to je letné na čističku, smerom, už 40 metrov. To už nám nevyjde určite. Ako budeme, tak to poviem, že jak teraz povedal, že ja neviem, keby sa napríklad že by tam nebol kanál. Máme ju pripravenú, že vieme, že keby tam náhodou nebol kanál. Keby to sme stali až tak dobre, že ja neviem ešte, no tak vieme, to viem zase aj poviem po telefóne, nebudem vás volávať kvôli tomu, tak poviem, ešte mám toľko, veď aj vtedy, keď pamätáte, keď sme tu na popod tú úradu robili a tak, takže viem obvolať, viem zistiť, viem povedať, len ide o to, že aby sa toto mohlo robiť, aby sa nevyhovorali, že nevieme, ktoré by mali ísť. Môžeme to takto ukončiť? Dobre, takže kto je za? Takže za to sme, že by sa robili či viacej. To je postup, ja sme to robili. Ja sme robili či ďalšie. To znamená, ďalší postup, keby bolo, to je toto, keby tá Urbárska cesta tam. Ona už je aj naša. No to len názov som tak povedal. Aby sme vedeli, že to ináč mi chýba, že nemáme nejaké mapy ku jednaniu, že by bolo, lebo také úseky sú niektoré faktom nebo vo všetkých situáciách úplne v obraze. A tá mapa by pomohla. Tá príprava je ako slabá. Nie, príprava je príprava, ako poviem jednu vec takú, že ja to poviem tak, že ja mám to z katastrálnej mapy, tie dĺžky sú, to znamená, že tie sú, aj metre sú, to je znamená, že poviem, že to je... V obede som ešte myslel, že ešte sa dá viacej urobiť, len už sa nedalo urobiť, lebo bolo toto, čo bolo. Tvoja vlastná? To už... Archiv. Ale sme to niekde dávno dostali. Dobre, takže tak, jak sme povedali. Hlasujem. Kto sa zdržal? Videl som, že je niekto proti. Dobre, ďakujem. Štiem interpeláciu, keď môžem, pán starosta, boli ľudia na Borovky, videli tie kríže, by si páne, čo sa upratoval cintory, tak poprosím pána predsobranská, nech vysvetlím ľudia, prečo sú viarky, by si páne, kríže s cintory. Toto je od občanov, ktorí boli cez víkend na Borovky. Či je to dôstojné, či je to správne, a keď riešime čierne svátky, a toto nás zabila teraská, tak by pán vedúci teraská, nech ľudia vysvetlil o tom, prečo to skončil tam, kde to skončil.
Pokiaľ vieš, my sme žiadali občanov do 15. apríla alebo do 15. maja, že by si zlikvidovali, nikto si to nezlikvidoval. My sme múky každému odpravili, skrižali všetky betóny, kde s nimi do potoka zo slavu nie, mali tam urbali šibitný, preferovali potok, tam je obrovská jama. A kde sú napríklad? Čo bude sredný nadvor? No nie, áno, ja proste toto bola otázka, pretože boli zrození, keď videli tam skríže, zmenami so všetkým, boli z toho hodnovi povinni pravdu. No a jednoducho žiadaj vysvetlenie, či je to správne, ktoré z toho etického hľadiska tvoj. Minimálne... Keď to vadilo, malo možnosť si to zobrať domov. A teraz čo ja s tým zrobím? Povedz mi, čo ja s tým zrobím. Ja sa pýtam, vysvetlím tam ľuďom do kamery, im to vysvetlím. Ja sa ťa pýtam, dostal som otázku, aby som ťa požiadal o vysvetlenie. Jano, že nič nie počuť prišla teraz. To je Brumy nám to. Pozeraz, dobre som to skúšal, išlo to teraz znova to ide, ale nevyriešime to teraz. Takže ty si myslíš, že ako je to úplne poriadku aj z takej ľudskej stránky, nevadí, že tam doménoch potoku, terči na kríži, je ti to jedno asi tak, hej? To pozri, my sme tam 2-3 rády boli posunúť, zase to posunuli, zasypeme to do zajmovaného. Povedz riešenie. Tak ale na riešenie asi tu ty, áno. No, tak ty si vedel. No, veď ja som podľa svojho riešenia, že by... No, keby to zasypal, bolo by to v poriadku. Ale vedie, to zasypal. To je stavebný odpad a skončilo by to niekde. A skladu, takže tak či tam by to bolo vysypal. My sme tam furt, áno, podili normálne, vysypalo. Keď je to isto niekto, nikto, tak musí to spáte na skladku, hej. Keď je to dal tam a keby to zasypal. Problém je len v tom, že to ľudia videli, že to tam nezasypalo. Pozri, my sme vyvážali, v stredu sme, poviem rovno, v stredu sme tam boli posledný krát. Vo štvrtok ja som už bol dohodnutý s bagom na ďalšiu poruku do Kotliny, tak sme to nestihali vo štvrtok zasypať. No, my sme, poviem rovno, my sme išli robiť poruku pri čističke, začali sme kopať pri čističke, upozornili nás na ďalšiu, tak sme tu dôležitejšiu odstranili v útorok, alebo v stredu sme ju dokončili, vo štvrtok, v stredu sme ju dokončili a boli sme vyvážať na cintoríne. Ja som bol vo štvrtok dohodnutý, že môžem bagrovať pri čističke, tak sme vo štvrtok bagrovali ďalšiu poruku pri čističke. Boli sme tam do posiednej do večera, že by sme odstranili poruku. V piatek som bol zasypovať, poopravovať a vtedy, keď sme to vyvezli, by sme to posunuli a zasypali. Dneska sme takisto boli posunúť a vysypať. No, ale... no. Tu je skôr tá stránka... Citlivosti, hej, že bolo to tam tak, jak to bolo. Zmenami to všetkým, hej. Majú si ľudia problém, no, ale prečo si to nezobrali? No, vedia, ja som železa odrezával, nikto im nebral. Hovorím, tak neberte, zoberte aspoň tie múky, pozbierajme, poodrezujme, dajme to na tú kopku, čo máme pri odbúd za koso. Dali sme tam všetky múky a nikto kríže nechce. No a čo s tými betonami, kde ich chceš dať? Do potoka, kedy naháže do svahu, tak... spadne do pol potoka, toho sa Maďa vybere. Tak som sa pýtal, že kto potrebuje, hej, bo do najnického rkačenia. Pýtal som sa, že či niekde mne potrebuje, hovoria, no my máme, sme preštelovali potok, boli sme pozrieť, hovorím, tu bude celou cintorína, všetky poliky tam bude. No tak sme, ja tiež nemôžem furikovať, na každú fúru som po tam hore. Koľká tam príde, tá 20 litrov oleje fúč. To nemôže za každú fúru tam letieť, veď robota sa nerobí, že Arabela hotové. Robím, dokončím, zasypem, veď ešte teraz tam pôjdem zavysypovať. No tak dneska som tam navozil, zastan musím teraz ísť, dáť a zastan voziť bytočne, tak som mohol len jeden deň voziť. To teraz ja nezrobím tiež, ja nechcem robiť zázraky, že ja betóny pozbieram za 2 hodinky zasypem, veď už tam 4 dní vyvážame. Milosť, si to myslíš, že teraz sú každý na fajerom tam poletím a na druhý deň zast. Ale nie je to také nedôstojné. Že? Ja viem, ale netreba... Keby sa to nastýkalo ešte nedajko, že tam ešte aj bolo vidno aj meno, aj prísvesto. No ale lepšie by bolo, keby som to vyvať tak rumovisko na smetisko. Tak zrejme lepšie. No tak. Potom dobre. VBZ na smetisko, zaplácajme, bevabelné. Keď môžem ja len krátko. Máme 2 požiarné autá, tí hasiči chodia trénovať tam, ale stále len s tou liaskou. Myslím, že bolo by dobre, keby si usmernil, aby to striedali, že by aj tá trovka bola taká funkčnejšia. Bol tu riaditeľ, dohodli sme s riaditeľom okresného riaditeľstva hasičského zboru, že 4. septembra bude
cvičenie, ktoré budú oni riadiť ako profesionáli, zoberú aj našich. A pravdepodobne na 90% bude to tak, že zoberú našu 815 1 plus 3 s tým, aby tá 815 má veľký zásobník vody. To znamená, že tak, jak bol výborné, keď raz horelo, tak vlastne slúžila na kývadlu. Znamená, ona zasobovala vlastne to vodu. Ona je dobrá na... Takže bude ostré cvičenie, niekde v Tatranskej Lomnici alebo v Kešmarských štáboch, s tým, že budú predchádzať aj koncom augusta taká príprava písomná, teoretická. No a tak sme rozprávali, že to by chcelo viacejkrát, aby aj napríklad, ak teraz to prídu, to znamená zosúľadiť tie kroky, lebo niekedy pri tom požiari potom tá atmosféra, nervy a všetko s tým hrá, takže aby vedeli, že kto čo je potom veliteľ, ako postupovať. Oni vedia, ja si myslím, že tí naši, že sa snažia, ale budú mať ostré cvičenie. Tu nejde o upredne snahy. Nie, rozumiem, ja som pochopil, že čo. A ja ti pravím, že budú mať ostré cvičenie s profesionálom. Ja vám ešte odovzdám pozvánky na Julia Les, lebo nechcel som vám posílať, na čo budeme to posílať, keď prídete tu na, takže v obálke máte pozvánku a v obálke máte ešte aj Štefán. Rozdies. Tu potom je, to je na guláš a na... Na vstupenka. Veď Štefán uľahčí ešte, či nie? Takže budem rád, keď budete. Keď prídete, je to samozrejme s manželkami, aby nedošlo k nedorozumeniu, že s celým... Kozmetologové. Dúfajme, že nám vyjde čas. Mám interpeláciu, či môžem aj bez manželky? Môžeš. Počúvaj, kedy som? Si smerný, lebo zvuk nejde, alebo... Všetko to som všade. Pohľadne to samé. Dobre, tak ja vám ďakujem. Zdieči podľa. Majte sa všetko.